Ja len krátko naozaj, že nie je to všetko tak pravda, ako tu pán poslanec Vrčo teda predstavuje. Nie. Aby sme zasi boli na čistom, treba povedať, že čo je v zmysle zákona a čo sme v zmysle zákona ako mesto mali urobiť. Na základe odborných stanovisk a to, že sa tam dalo stanovisko, ďalej sa dali podmienky, za ktorých sa tento dobývací priestor môže teda realizovať, alebo za ktorých mesto súhlasí s dobývacím priestorom. Takže nie je to pravda. Keď povieme A, povedzme potom aj B a naozaj, aby sme išli sme v spolupráci so všetkými obcami, to nie len Detva, takisto boli aj okolité obce, po vyjadrení všetkých odborníkov a naozaj, ak niekto chce, tak naozaj môže len zneužívať túto situáciu. Ak ste niekto z vás počuli vyjadrenie moje v médiách a naozaj najviac tých vyjadrení som dal ja, že súhlasím, aby sa tu ťažilo zlato, tak nech sa páči, nech sa tu prihlási. Stále sme sa vyjadrovali k tomu, že v žiadnom prípade nesúhlasíme s ťažbou zlata a nesúhlasíme s tým, aby sme tu mali negatívny vplyv na životné prostredie alebo na zdravie obyvateľstva. Takže naozaj ma mrzí, že takýmto spôsobom sa tu naozaj politicky... Tu je podpis! No áno. Nepamätáš sa, alebo... Pretože... Viete čo, ak naozaj... Ja nemám čo k tomu dodať nejakým spôsobom. Ani my už. Nemusíte. Hanbí sa, Jano. No, za toto sa hanbí. Veď ale nehnevajte sa. Dobre, ak toto teda beriete ako súhlas, tak potom už naozaj po tej odbornej stránke vám nemám akým spôsobom vysvetliť, že toto nie je žiaden súhlas na žiadnu ťažbu zlata v Detve. Prečítaj spodok, súhlasím! No dobre. Tak, stačilo?